Dobrý večer, drahí priatelia. Vidíte, ako sa tak prechádzam po parku, veľmi krásnom, skôsnom parku, kde bývam. Tak vidíte, začalo na mňa listie padať, už sa lúči pomaly jeseň a prichádza strašná zima, príde. No ale predtým, ako som tak chodil, ma napadla básnička ešte zo školy, keď som mal 20 rokov, 15 rokov, asi tak. Nazdámo sa všetkým dáva, v jesení lístie opadáva, šou, šú, šumia vetvičky, vraj naplnia košíčky. Slniečko sa raduje, šárka s vetrom tancuje, hop, cup, hop, cup, trala, jesen dáva, dary rozdáva. A už vidíte, koľko na mňa lístie padá, už pomaly už ma nebude vidieť. No a zase vidíte, ak padá strašne. Musím sa ponáhľať, čo ešte ma napadlo. Pod horami na lúčine, pri mesačnom bledom svite, piati muži prenášajú zlaté lístie na korite. Okolo nich krásne víly, vojne ľudským očiam skryté, na maličkých kolovrátkoch strieborné len praďú nite. Áno, tak to ma tak napadlo. Ešte musím spomenúť si na druhý verš. Nedaleko na počočku vodník im zas priaze zlatí. Priaze zlatí. Budú z nej tkať po Vianociach pre kvetinky nové šaty. O polnoci na lučine do tanca sa pustia víly. Natešení piati muži spievajú tam z celej sily. Z nenazdania vietor príde, mekú priazu z lúky schytí, skorita za zlaté lístie vo sled nesie klubka nití. Máme ráno, víly plačú, pomoci už viacej nie to, po zemi je zlaté lístie a vo vzduchu babie leto. Pekné, páči sa mi to. Keď sú rušky, už je jeseň. Tak mi hovorí starý otec. My dobre to vieme. Skoro ako ich ochutnáme a ich umyjeme, keď sú slivky, už je jeseň. My to dobre vieme. Skoro ako ich ochutnáme, si ruky, aj ruky umyjeme, ale aj hrušky. Keď je hrozno, už je jeseň. My to dobre vieme. Skoro ako ich ochutnáme, si ich umyjeme. No. Mám ešte čas, ešte ma napadá. Kamarátka jeseň. Veselú mám kamarátku. Sukničku vždy nosí krátku. Azda zbiera stromom listy. Konáre im smelo čistí. Opäť, aký s vetrom lieta. Šiesť by s ňom aj na kraj svieta. Zaspievam jej večer pieseň. Presadím jej o nej pieseň. Jeseň. Fúkaj, fúkaj, vetriček, ovievaj mi líčka, nech sú pekné červené, ako dve jablčka. Fúkaj, fúkaj, vetriček, zaspievaj mi pieseň, že už lístie ožrtlo, keď prišla tá krásna jeseň. Kvietočky, dobrú noc, vietor fúka, zima letí, na belovom koníku. Škoda krásy, škoda leta, že sa náhli k zániku. Na priekope kvietok zdrieme, ošiaľo túlim nás, po doline a po strani kvíli kladný zver. Vetra hlas, kvietok stona ako vtáča, kolíše sa odkladu, nie to slnka, nie to tepa, mraz navštívi záhradu, hlavky klonia všetky kvety, slabé tielko striasa sa, vietor hvíždi a zo stromov opadáva okrasa. Spíte kvietky, spíte, potrebujte a čakajte do jary, potom zase teplé slnko zasvietí vám do tvári. Vidíte, a už mne už padá na mňa ďalšie líste. Už ma skoro zakrylo. Musím sa pomaly lúčiť s vami, lebo vidíte, že už sa nedá ďalej. No a to tak je, že jeseň je najkrajší čas obdobia. Aj mám rád aj zimu, ale jeseň a leto, aj, no aj jar mám rád. No proste všetky ročné obdobia. Teraz už sa pomaly lúčim s vami. Dúfam, že sa moje spomienky vám páčili. Ja som sa dobre prešiel po krásnom parku, takom parku krásnom, že to málo kde sa vidí, tam, kde bývam. No a toto by bolo na dnes asi všetko. Ešte raz vás pozdravujem, váš verný priateľ, ktorý sa každý deň k vám prihovára s láskou a úctou k vašim hodnotám. Tak sa majte, príjemný dobrý večer a krásne prežitie večera s manželom, keď máte s milencom, alebo priateľom, to je jedno. Hlavne, že s dobrými ľuďmi, o to tam ide v živote, aby ste len dobrých ľudí stretli. Tak sa majte, dovidenia.